Zdravím vás, kryptonovci, na mojom videu na mojom kanáli Kryptonové. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zo pár správach a novinkách. Máme tu jednu nedobrú správu a jednu vynikajúcu správu, čiže máme tu aj z každého rožka troška. Ja vám veľmi pekne ďakujem za odber, za like, za každú jednu priazeň, ktorú mi prejavujete, veľmi ma to posúva dopredu, čiže po 5 rokoch už som len krôčik, už som len krôčik od toho, aby som aj ja dokázal nejaký milestone, čiže uvidíme, že či ja alebo Bitcoin dosiahneme skôr 10 000 dolárov. Dúfame, že teda Bitcoin asi teda nie. Dobre, poďme teda na správy, čo sa týka marketu, tak ten zažíva leg down, alebo teda dosť dipol, 4,8%, Bitcoin dominancia 40,3%, čo sa týka najväčších víťazov dneška, tak tu je DESO. Ja osobne skúšam túto, je to decentralizovaná sociálna sieť, skúšal som sa tam nalogovať, má jediný problém, že sa tam potrebujete overiť KYC, ale zažíva celkovo dosť veľký hype, čiže musím tomu trošku ešte dať energiu a čas a mám taký pocit, že budem sa musieť overiť, lebo ma to celkovo zaujíma, fakt, že potrebujeme nejaké decentralizovanú burzu a majú tam niečo aj s tokenom, hej, každý by mal mať svoj vlastný token, to už sa mi veľmi zatiaľ teda nepáčilo, ale aby ste teda vedeli, že čo to vlastne je. Decentralizovaná sociálna sieť DESO, Waves, Axie Infinity, Tezos a tuto prakticky končí. A čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je Huobi, Token, Olympus, OKB, Filecoin, Dash, Neo, Maker, Zcash, Hedra, Hashgraph, VeChain, Zilliqa a tak ďalej, a tak ďalej. Poďme sa teda pozrieť na market, čo sa marketu týka. Zatiaľ tu máme veľmi nádherný odraz od 200 na 12 hodinovke. Zatiaľ fakt, že krásne sme sa posunuli, alebo teda podržali na 121. Preto som aj hovoril vo videu na tie Bitcoin zaznamenávať ďalší prepáči, že to tiejko, že celkovo na 12 hodinovke si treba všímať odraz. Hej, teraz krásny, zatiaľ teda odraz nie je, tá svečka končí o 9 hodín a 18 minút, čiže kopec vecí sa tam môže udiať. Zatiaľ sa treba pozerať na rezistenciu, tá rezistencia bude na hodnote 43 800 dolárov a potom ďalšia 44 469 dolárov. Ak náhodou sa stihneme potiahnuť vyššie než tento bod, tým pádom budeme dosahovať higher high, higher low, čož bude dobrá vec, aspoň teda na 12 hodinovke. Čiže myslím si, že aj tak najdôležitejší indikátor je práve weekly chart, ten je fakt, že veľmi dôležitý odzrkadlenie, alebo teda uvidíme, že čo z toho vlastne vyplynie z toho chartu. Hej, ešte jeden taký dotaz, ktorý neviem, keď som spomenul, ak zatvoríme nad hodnotou tie týždne, hej, ak sa nový low, ktorý bude potvrdený dvoma pozitívnymi sviečkami, čiže tu bola jedna pozitívna sviečka a ďalší bol prepad, čiže znegovalo sa to, čiže nedá sa to povedať, že je to nejako čistý low, aj keď to tu vidno ako low, čiže dve pozitívne sviečky nám to potvrdia, alebo teda dve neutrálne aspoň sviečky nám to potvrdia, hej, to low. Čiže ak to low bude vyššie než hodnota 39 900 dolárov, je to pozitívne, a ak to bude nižšie, tak to bude potvrdený downtrend a tam sa môžeme tešiť na fakt, že možno na dlhší čas, keď Bitcoin dosiahne svoje nejaké moon teritorium. Ale hej, tí, čo neviete, o čom rozprávam, určite choďte na moju analýzu. Dobre, poďme teda na správy, čo sa nám udialo, prečo market takto veľmi prepadol. Jednak tu bol na rezistencii. Niekto povie, že to TA-ko je stále nejako doladené, alebo správy sú dotiahnuté k tomu TA-ku. Ja si myslím, že TA-ko funguje stále. Niekedy sa spustí alebo vystrelí market tými správami, ale po väčšine TA, ak sa venujete TA, tak nepotrebujete príliš veľmi až tak študovať správy, ale to zrazenie mohlo prísť aj vďaka tejto správe, alebo teda každý hovorí, že to je práve kvôli tejto správe. Celkovo to dosť súhlasí Čínska centrálna banka, čiže People's Bank of China, tá sa vyjadrila, alebo tá dala oficiálne posla na svoju stránku, že kryptomeny sú v Číne totálne zakázané. Každá jedna transakcia, všetko, čo sa týka kryptomien, je v Číne zakázané.
čo sa biznisov týka, hej, upozorujem, čo sa biznisov týka, čiže žiadny kryptomining, žiadny trading, žiadny lending, žiadne nič také, žiadne veci, čiže čisto a čisto sa to týka biznisu. Tieto správy, alebo táto správa prišla už v 15. mám taký pocit, a informovali o tom aj na Twitteri, hej, je to, oni o tom rozprávajú, že stará správa a FAT, tu čo sa týka tej FAT veci, hej, sme zvyknutý na toto slovíčko, hej, keď niekto rozpráva negatívne veci, tak je fatster, okamžite je to fat, ale fat by to bol len fakt, že keby to bola fejková správa, ale to nie je fejková správa, čiže to je teraz to práve, že nie je fat, ale je to potvrdená správa, oficiálna správa už aj na ich stránke, čiže ono to bolo oznámené 15. septembra, že Čínska ľudová People's Bank of China, čiže Čínska ľudová banka dáva upozornenie, alebo teda mení legislatívu ohľadom toho, že čo môže a čo nemôžete, ak ste nejaká spoločnosť alebo biznis, ktorý je v Číne alebo teda funguje v Číne, čiže je tam teda kompletný zákaz, celkovo Binance a viacero spoločností oznámilo, že Číňania prakticky nemôžu nič len nakupovať. Zatiaľ teda môžu ešte vlastniť kryptomeny, to je jediná vec, čo zatiaľ ostala v Číne, hej, že zatiaľ ešte ľudia tam môžu mať vlastníctvo Bitcoinu, hej, čiže virtuálne môžu vlastniť virtuálne meny, alebo teda kryptomeny. Čiže toto im zatiaľ ostalo. Je fakt, že také, že otázka času, že podľa mňa, aspoň teda čo sa Číny týka, je otázka času, kedy to tam vydrží, alebo kedy sa to tam zmení. A je to práve kvôli takejto veci, hej, ja som čítal dosť článkov a ja som aj dosť často upozorňoval, že v Číne je to už taká normálna, obyčajná vec, že tam proste skúšajú tie CBDCčka, plus v Európe sa o to snažia, hej, že vraj by to malo byť do roku 2024 nejaký pilotný projekt alebo program, kedy to bude oficiálne spustené, to uvidíme. V Amerike, že vraj do roku 2030 proste chcú prísť so CBDCčkom. Čiže to sú všetko iba také špekulácie, hypotézy, ale v Číne to vyzerá oveľa reálnejšie, keďže tam pilotný projekt spustili, už aj odovzdali nejaké CBDCčka a tým pádom sa obracajú, alebo teda Čínska centrálna banka sa obracia práve na kryptomeny, hej, že to dosť predstavuje problém, že to narúša prakticky ekonomiku, tu na v tomto článku si o tom trošička prečítate viac. Hlavne teda sa stále vyjadrujú na to, že proste vďaka kryptomenám, hej, lebo ináč vtedy tam nebolo nikdy nič nelegálne, hej, v Číne doteraz to bola zázračná krajina, tak vďaka kryptomenám proste pranie špinavých peňazí, ilegálne transakcie sa tam dejú, ľudia to viac využívajú na to, aby oklamali tradičný finančný systém a tak ďalej a tak ďalej. Čiže predtým to určite nefungovalo v Číne, určite to v úvodzovkách, hej, určite to zapríčinili len kryptomeny. Čiže proste vidno, že takýmito správami Čínska centrálna banka sa snaží poukázať na, alebo teda, že sa snažia vydobiť to, aby každý proste prešiel na to ich CBDCčko, hej, keď spustia to svoje CBDCčko oficiálne, aby teda vôbec, ale že vôbec nemali žiadnu konkurenciu. To CBDCčko je totálna katastrofa, keďže, a hlavne teda sa to ukázalo aj v Hongkongu, síce ešte to nespustili, ale tí, čo ste sledovali a tí, čo sledujete môj kanál, ja som informoval aj o protestoch v Hongkongu, že čo sa tam všetko dialo a že tam monitorovali ľudí, chytali ľudí, banovali im ich účty, bankové účty, keď sa zúčastnili a keď zistili, že sa zúčastnili na protestoch v Číne, alebo teda v Hongkongu. Čiže vďaka CBDCčku budú mať takto budú mať kontrolu nad svojimi obyvateľmi. Čiže, hej, aj tu by sme sa toho mali určite báť. Čiže zatiaľ teda nie najpríjemnejšie správy z Číny. Dalo sa to očakávať, celkovo sa to potvrdilo. Uvidíme, že kedy aj to posledné právo, čo majú Číňania, a to vlastniť Bitcoin a kryptomeny, sa skončí. Hej, zatiaľ to teda je odo mňa taká fakt správa, že zatiaľ možno to tak vyzerá, že by k tomu mali dospieť, ale zatiaľ teda majú ešte to jediné právo. Dobre, okamžite burzy ako FTX, tí sa rozhodli, že proste alokujú svoju burzu práve z Hongkongu, keďže tam mali sídlo, tak sa odsťahujú a odsťahujú sa na príjemnejšie miesto, teplejšie miesto, a tým sú Bahamy. A to hlavne skrz toho, že ako to tam funguje v Číne, hej.
Ďalej tu máme Huobi a OKX, tí a hlavne teda ich tokeny, ako ste si mohli všimnúť na markete, zaznamenali obrovský hit, a to práve kvôli tomu, že sú to čínske spoločnosti, alebo teda spoločnosti sídliace v Číne, čiže tí zaznamenujú takisto dosť brutálny hit. Čo sa týka tých regulácií, no Čína potom ide celkovo dosť jednoducho, keďže tam majú len prakticky jednu stranu, a tú komunistickú stranu, čiže oni si prakticky tam nemajú žiadnu konkurenciu, príliš veľká demokracia, alebo teda demokracia tam nie je vôbec, čiže tie regulácie tam sú trošička katastrofálnejšie, aspoň čo sa bude týkať toho krypta. Uvidíme, že ako to dopadne s kryptoreguláciami kadetade po svete. Najviac oči sú zameraných práve na Ameriku a takisto aj na Európu. Po väčšine Európa skopíruje to isté, čo je v Amerike. Hej, po väčšine je to tak. U nás v Európe sa teda až o tom toľko nerozpráva. V Amerike je to viac téma na diskusiu. Čiže skrakenú právnik, ten sa vyjadril, že môžeme sa tešiť, lebo určite sa nikto neteší, ale môžeme očakávať, že krypto bude zregulované v najbližšom čase a že to budú regulácie typu Wall Street, kdežto niektorí sa vyjadrujú, alebo teda už SEC sa vyjadrilo, že potrebujú mať oveľa tvrdšie regulácie pre krypto spoločnosti, a neviem, že či to bude znamenať regulácie typu fakt, že Wall Street, alebo to budú tvrdšie regulácie ešte od Wall Streetu. Hej. Ja tým reguláciám proste neviem, niektorí to považujú a viacero ľudí, hej, aj takých známych populárnych mien investorov, tak tí to považujú za dobrú vec, ktorá môže posunúť krypto dopredu. Ja si to osobne nemyslím, hlavne teda keď sa bude regulovať tak, ako sa reguluje stále, že sa implementujú staré 100-ročné, 150-ročné zákony, návrhy zákonov na niečo úplne nové, hej, také ako sú kryptomeny, čiže ja tam to pozitívum, čo sa regulácií vôbec nevidím, hej, veľa ľudí proste aj odkazuje na to, že aby sa ľudia spamätali, hej, že proste tie sankcie a regulácie tu prídu do tohto daného sektoru, že proste ak tomu veríte, ak tomu neveríte, že prídu nejaké regulácie, tak žijete vo fantastickom svete, alebo teda vo svete fantázií. Čiže uvidíme, hej, uvidíme, je to čisto a čisto na tých obrovských spoločnostiach, že ako to oni dokážu, alebo ako ich budú načúvať práve SEC. Zatiaľ teda SEC sa vyjadrilo, že, alebo teda celkovo je to dosť známe, že oni príliš veľmi nejako nespolupracujú s rôznymi kryptospoločnosťami. Kraken a takisto aj Coinbase, tí majú nejaké také slovo, sem tam nejaký regulátor si s nimi zasadne, ale ako si môžete všimnúť práve pre tieto správy, hej, SEC odmietlo sa stretnúť s Brianom Armstrongom, čo je CEO Coinbase, na to, aby vydiskutovali nejaké veci. Tu sa jednalo ohľadom toho Coinbase lendingu, ale proste, hej, už keď teraz to odmietajú, vidno, že proste takýto typ, takých tých klasických regulácií, hej, že dobre, prišlo niečo nové, zregulujme to, so starými zákonmi je totálna katastrofa, hej. Neviem, kto to, nejaký senátor to tak vyjadril, že ako sa potrebuje zregulovať tento sektor je, že sa stretnú rôzni predstavitelia kryptospoločnosti a budú sa navrhovať nejaké regulácie, hej, aby to totálne nepotopilo tento sektor a aby proste to bolo aj také priateľné pre regulátorov a priateľné hlavne teda pre kryptosektor. Pre takých z nás, čo sme tu dlhšie, žiadna regulácia proste nebude pozitívna pre krypto, hej, aspoň ja si neviem predstaviť, že by nejaká vláda alebo štát priniesol takú reguláciu, ktorá by bola pozitívna, teda konkrétne Amerika, čiže ja príliš veľmi tomu veľkú dôveru alebo nádej nedávam. Uvidíme. Zase, čo je na tom všetkom pozitívne, keďže sa stále snažím nájsť nejaké pozitívum, je to, že proste spoločnosti sa môžu raz, dva zbali z Ameriky odísť, proste keď budú vidieť, že všade vo svete funguje a rastie ten sentiment na záujem o krypto, že to celkovo posúva aj niektoré krajiny dopredu, tak sa proste môžu len vykašľať na Ameriku a možno si to aj Amerika fakt, že uvedomí, hej. A to im stačí, nemusia cestovať ani ďaleko, hej, stačí, aby išli do Kanady, stačí, aby išli do Mexika a nižšie, do latinskoamerických krajín, ktoré sú pozitívnejšie naklonené kryptomenám. Čiže všetko to závisí čisto len od Ameriky, že ako sa tam vlastne budú mať v budúcnosti, keďže Amerika ako taká stráca dominanciu vo svete, hej, či už ako dolár, alebo či už ako uznávaná krajina. Dobre,
Ďalšie problémy je ešte späté s tou celou Čína FAT správou je aj tradičný market. Zatiaľ teda treba uznať, že tradičný market sa nám trošička potiahol smerom hore a možno aj vďaka tomuto zažívame úspech na Bitcoine, alebo teda Bitcoin sa odrazil práve od tej supportovej zóny. Je práve to, že S&P 500 ešte nezažilo, alebo teda nezažíva ďalší leg down. Ja som aj hovoril, treba sledovať proste na daily charte, aj na weekly charte S&P 500 proste. Zatiaľ teda jednoznačná jeho rezistencia je na 4486 dolárov, čo sa S&Pčka týka. Ak potiahne sa cez túto hodnotu 4486, tak to môže byť celkovo pozitívne a Bitcoin sa môže takisto potiahnuť vyššie, keďže ten prepad Bitcoinu, ktorý bol ešte pred tými kvázi FAT správami alebo správami z Číny, zaznamenal pád spolu s S&P 500, alebo teda vďaka S&P 500. Zatiaľ to teda ešte nie je totálne najhoršie, ale máme tu vytvorené na lower low, zatiaľ teda lower high, čož, hej, zatiaľ to nie je teda najlepšia vec, čo sa týka S&P 500 tradičného marketu, ktorý môže ovplyvniť Bitcoin. A tu naprichádzajú správy ohľadom Evergrande. Tak prakticky čínsky regulátori alebo čínske autority upozornili celkovo tie menšie provincie, že môžu sa pripraviť na to, že vďaka Evergrandu môže sa spustiť nejaký problém, môže sa spustiť konkrétne nejaká búrka, čiže čínske autority dali upozornenie, okamžite na to reagovala, alebo už predtým na to reagovala čínska centrálna banka, ktorá vydala 18 miliard dolárov, alebo natlačila 18 miliard dolárov, konkrétne 120 miliard jenov, čiže ale zatiaľ teda neohlásili žiadny bailout, hej, zatiaľ žiadny bailout, žiadne vykúpenie, žiadna záchrana Evergrande, zatiaľ nič oficiálne nepadlo, čiže oni to môžu nechať padnúť takto, hej, keď si budú vedomi toho, že to nejako nenaruší, totálne nepotopí Čínu, tak to môžu v pohode vpustiť. Oni sú proste, majú svoj vlastný svet, majú tam svoju vlastnú stranu a fakt, že hej, zatiaľ teda neoznámili, že bude bailout a keď nebude bailout, môže byť veľký problém globálne, upozorňujem. Dobre, čo sa týka takých tých rumors, hej, alebo rumors, sekundičku, povesti, nejaký iný názov je to. Dobre, nespomínam si, čiže také tie nepotvrdené hlasy sú, že vraj teda čínska vláda by mala, hej, spraviť bailout, alebo by mala odkúpiť a kúpiť alebo teda backnúť tú Evergrande s tým, že by to všetko išlo pod štátnu kontrolu, alebo tým pádom, že by tá spoločnosť zanikla ako súkromná spoločnosť a by to všetko bolo pod štátnou kontrolou s tým, že by sa rozdelila na tri celky alebo tri entity. Hej, zatiaľ je to nepotvrdená správa. Zatiaľ proste jedna baba povedala, hej, niekde nejaký človek blízky zdroj, hej, k vláde, ale to sú všetko také veci, že pokiaľ to nebude oficiálne a potvrdené, tak môže to byť najbližší zdroj, pokiaľ to nie je oficiálne potvrdené a oficiálny zdroj, tak proste tomu netreba príliš veriť. Čiže zatiaľ teda žiadne správy neprišli a stále ten Evergrande alebo Evergrande je stále obrovským problémom a výstražný palec, buď tento, alebo tento je vytýčený smerom hore, čiže treba na to dávať bacha. Dobre, čo sa týka pozitívnych správ, veľmi pozitívnych správ je, že Twitter akceptuje, alebo teda vytvoril Lightning Network, alebo teda viete robiť donaty na Twitteri, čo sa Lightning Network týka, alebo Bitcoin Lightning Network týka, čiže zatiaľ teda iba cez iOS aplikáciu, čiže spustili oficiálne Bitcoin Lightning Network kanál, alebo teda funkcionalitu, ako informoval o tom Pompliano, s tým, že zatiaľ teda pre iOS, dúfajme, že to príde aj na Android a dúfajme, že to príde aj na ich web štruktúru. Prečo je to taká pozitívna vec? Lebo prakticky Twitter je
no neviem, či Facebook je ešte taký populárny, ale Twitter je masaker, aký je populárny Twitter, potom ešte toto, čo sú fotky, neviem, kde sa dávajú fotky, nejaké Instagram a ešte niečo, hej, čiže Twitter je z tých takých naj, čo sa správ týka spoločnosti, hej, čiže také, kde viete aj niečo napísať. Twitter je oveľa populárnejší, mám taký pocit, že než je Facebook, čiže jedno z najväčších sociálnych sietí začína, alebo teda si vytvorilo Bitcoin Lightning Network kanál, čo je pecka, fakt, že veľká pecka, tým pádom ľudia môžu podporovať tých svojich ľudí, ktorých nájdu na Twitteri, alebo ktorých podporujú na Twitteri aj nejakou tou platbou a tu nám môže prísť obrovská zmena hlavne skrz médií, hej, kedy rôzni ľudia, ktorí pracujú pre médiá, musia robiť clickbaitové tituly, ktoré sú poväčšine o ničom, hej, že nenapíšu skoro žiadnu publikáciu, čiže fakt, že tie médiá, čo sa reportérov týka, tak veľa takých tých tradičných dobrých reportov už nie je a práve vďaka takýmto veciam môžu oslobodiť tých ľudí od toho, aby proste išli čisto a čisto len za paycheckom, ako sa hovorí, a aby si mohli robiť svoju robotu tak, ako ich to baví a aby mohli prezentovať a prinášať fakt, že vynikajúce články. Čiže toto je fakt, že perfektná vec, okamžite to takto dali vedieť Bitcoin Magazín, hej, táto fotka je čisto na nezaplatenie, hej, za chvíľu on bude mať svoje vlastné vierovyznanie, tento zakladateľ Twitteru, čiže asi toľko k tomu, plus ešte jedna taká dobrá vec od Jacka Mallera, ktorý poslal cez Lightning Network, zaplatil, alebo teda poslal donate do Salvadoru a rozpráva o tom, že pozrite ako rýchlo, hej, že nejaký týpek, má tam aj videjko, ako týpek je niekde v bare v Salvadore, tak mu pošle nejaký tip, je to live, hej, čiže on to okamžite dostane a tam okamžite ešte aj naložil Western Union, mám taký pocit, alebo ešte niekomu, že proste, áno, Western Union, že proste táto spoločnosť proste musí zaniknúť vďaka takýmto veciam. Hej, čiže úplne parádna vec. Ďalej tu prichádzajú vynikajúce správy od Bitcoin Lightning Network Bitcoin Lightning Network kanál a jeho kapacita kanály a jeho kapacita stúpa dosť brutálnym tempom, čiže akože dosť brutálnym tempom. Ten Lightning Network prišiel, mám taký pocit, že koncom roka a koncom roka 2017, začiatkom roka, alebo nie, teda až 2016, ale tam to bolo fakt, že iba ako nápad v roku 2017, na konci roku 2017, 2018 to začínalo naberať tak trošičku na vážnosti, kedy sa stále viac a viac o tom rozprávalo, skúšali sa tam nové veci, vytvárali sa tam nové kanály, ale potom tá adopcia, proste aj ten rozmach sa riadne spomalilo proti tomu, aké boli očakávania, ale rastie to svojím tempom, hej, myslím si, že nemáme sa kde plašiť celkovo, myslím si, že ten nárast je úplne vynikajúci, celkovo už má kapacita celkovej siete je 2738 bitcoinov, čo je veľmi slušné číslo, hej, na to, ako rýchlo transakcie tam idú, čiže len palec hore určite. Myslím si, že je to vynikajúca cesta, hej, aby tento kanál alebo táto sieť len a len narastala. A také tie veci, že Bitcoin neslúži na transakcie, no možno Bitcoin na tej Layer 1 sieti, možno nie, aj to si nemyslím, že nie je príliš veľmi pravda, keďže viete ním zaplatiť kávu a proste je to úplne jedno, alebo teda kávu asi nebudete platiť, ale viete si ním nakúpiť hoc aké veci. A toto môže slúžiť na mikroplatby, čiže je úplne skvelá vec. Netflix oznámil, on má vynikajúce dokumenty a má tam dokument o jednom dealerovi z Holandska, ktorý zbieral bitcoiny, hej, čiže nie taká najpopulárnejšia vec, ale pozrite si ho, neviem ako sa Shiny Flare, alebo nejako takto sa to volá, celkovo dobrý dokument a vyzerá to tak, že v roku 2020 príde dokument o Quadrique CX, čiže o tej burze, kanadskej burze, ktorá prakticky zmizla, hej, že vraj tam ten on týpek zomrel a zmizlo tam niekoľko miliónov, hej, 250 miliónov kanadských dolárov, čiže uvidíme, že ako spravia ten daný dokument. Dobre, Times vydáva svoje NFTčka, Time Pieces, tie sa obchodujú na OpenSea celkovo so slušnými hodnotami, čiže NFTčka stále ešte neupadajú. Niekto sa ma pýtal, že či nespravím video na to, že ako zarobiť na NFTčkách. Ja tým nie som expert a určite sa tomu musíte venovať veľmi dlhú dobu, aby ste zistili,
na nejaký koncept, prišli na nejaký koncept, ako sa na tom dá zarobiť, a či vôbec. Čiže hej, jediným vodítkom je pre vás OpenSea a sledovať transakcie, čo sa tam deje, čo má hype, čo nemá hype, ale ja sledujem chart a mne to úplne stačí. Potom ďalšia správa, celkovo príjemná správa prichádza od Solany, bol spustený wormhole, je to prakticky bridge medzi Solanou a Ethrom, čiže hej, dobrá vec, hej, keď si chcete poslať, hej, NFTčko z jednej siete na druhú. Neviem, na čo by ste to robili, ale nech sa páči, je to taká možnosť. Dobre, eToro informuje o tom, že spustili DeFi portfolio, čiže nemusíte investovať do, neviem, do osobitne do Uniswapu a riešiť to, že čo je DeFi, čo nie je DeFi, čo je dobre, čo nie je dobre, tak tu máte takýto košík, do ktorého prakticky zainvestujete a obsahuje ten košík Ether, Uniswap, Chainlink, AV, Compound, Yee Finance, Decentraland, Polygon, Algorand, Basic Attention Token a Maker. A ešte posledná správa. Shiba je predsa na niečo dobrá. Vďaka Shibe a šialenému donatu, ktorý bol daný Vitalikovi, tak Vitalik sa rozhodol, že to ponúkne indickej spoločnosti, alebo teda indickej organizácii India Crypto COVID Relief a tí odpredali 80% všetkých Shiba tokenov, čož reprezentuje hodnotu 387 miliónov, dúfam, že dolárov a nie tých ich, áno, dolárov v USDCčku, dolárov nie tých ich, neviem, ako tam majú vlastne, nie, dobre, bo je to hodnota 76 miliónov dolárov v USDCčku, takto. A neviem, rúpy, aha, rúpy tam majú. Dobre, toto by boli správy na dnes, ja vám prajem veľmi pekný deň. Zajtra by mal byť teda live stream, uvidíme, že ako to všetko postíham. Ak nie, tak bude až pondelok a ja vám zatiaľ prajem pekný deň. Lajkujte, šerujte, zdieľajte a už nám chýba iba mne 15 ľudí, čiže neváhajte.